Nákup mobilných aplikácií cez operátora je možný. V minulosti som s vami zdieľal video, v ktorom som opisoval, ako šikovne som si nechal vrátiť finančné prostriedky za SIM karty, ktoré mali len obyčajný bonusový kredit. To video malo nielen obrovský dosah, ale aj komentovateľnosť. Niektorí z vás ste mi vyčítali, že som si to všetko jednoducho vymyslel a že vraj sa to proste nedá. Ja mám iPhone. Apple na Slovensku pri platbách spolupracuje len s operátorom Telekom a O2. Áno, štandardne sa bonusový kredit dá využiť len na služby mobilného operátora. Neviem vám avšak povedať prečo, ale pri SIM karte O2 Voľnosť mi to fungovalo a pravdepodobne by mi aj dnes fungovalo nakúpiť si mobilnú aplikáciu z bonusového kreditu. SIM kariet som mal naozaj mnoho. Vždy, keď som si nejakú SIM kartu vybral, tak som ju vložil do telefónu a následne som cez zónu operátora overil, v akom stave sa nachádza kredit. V nastaveniach som si potom vybral, že chcem platby realizovať prostredníctvom SIM karty, prostredníctvom toho konkrétneho operátora. Ak som mal napríklad kredit v hodnote 2 eur, tak som si kúpil aplikáciu za 1,99 €. Následne som Apple požiadal o cashback. Keďže som ani jednu z tých aplikácií nikdy neotvoril, tak s vrátením peňazí nebol problém. Peniaze mi samozrejme neboli vrátené na nejaký bankový účet, ale späť na danú SIM kartu na dané telefónne číslo, ale tie vrátené prostriedky sa už netvarili ako bonusový kredit, ale ako úplne obyčajný kredit, ktorý sa už dá po zrušení SIM karty vrátiť. No a v tom spočíva celý ten trik. Ak sa náhodou pýtate, či by som do takého niečoho išiel ešte raz, tak dnes pravdepodobne nie. Ale v tom čase som mal rozpozeraný jeden seriál a prišlo mi vhodné vyplniť niečo príjemné aj niečím užitočným.